Čau, zdravím, vítajte pri takom krátkom random vlogu. To už vlastne je fakt menom. Čauky, kokosky. A práve som mal do záhradkárskeho centra, kde som točil prankol. A pýtal som sa, či nepredáva korejský javor a potom som sa pýtal, či nepredáva ruský. A on že rob si sprdal z niekoho iného. A potom som to zrušil, teraz mám úplne tak náhodnú pocity vole. Ale akože pohodne, určite si ma nenájde, že? A ja mám náhodný pocit. Prečo vždycky zdrhneš, keď ideme volať? Neviem. Prečo ty vole? Ja som sa odhodlal, proste pozrel som si zo pár Vláďových videí a dosť ma to rozsekal, tak som to teda skúsil. Že? A teraz keď ti poviem, dobre, to bolo všetko z tohto krátkeho takú ale môžem točiť minútu, iba mám zlú pamäť. No tak hovorí niečo normálne. Takého random vlogu. Práve som tu v parči kúpil pekné sexy celé zelené. No a toto by bolo všetko. A ja sa s vami učím. Takže fuck you. To bol také... Fuck you. Fuck you. Hovorím fuck you. A ešte som chcel povedať, že to bolo také brankulové.